Olá, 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 anielský odkaz volá. Krásny deň vám prajem všetkým, ktorí sa ocitli tu na tomto videu ohľadom výkladu pre znamenie Leu na mesiac júl 2025. No, takže milí levy, milé lvíce, pozrieme sa bližšie na to, že čo pravdepodobne vás môže čakať v mesiaci júl. To znamená, najprv by sme si to rozdelili na také tri oblasti, tak ako aj minulý mesiac, že by sme začali všeobecnými energiami. Pozrieme sa, že možno aké také tie hlavná téma mesiaca bude pre vás, čo bude taká rada od anielských alebo rady od anielských bytostí. Potom by sme pokračovali takouto pracovnou kariérnou oblasťou, prípadne oblasťou financií, že ako tam to bude vyzerať, či tam bude nejaký posun, či tam bude nejaká stagnácia, či možno to pôjde k dobrému alebo horšiemu výsledku. A takisto by sme sa potom na záver pozreli na oblasť vzťahov, lásky, partnerstva, prípadne aj vzťahov v rámci kariéry. To už potom uvidíme presne, že ako nám to anielské bytosti odkryjú skrze kartičky. A teda, no, čo na úvod? Na úvod chcem ešte samozrejme veľmi pekne poďakovať za sledovanie mojich videí. Veľmi sa z toho teším. Vážim si každý jeden like, každý jeden odber. Vždy ma veľmi poteší krásna pozitívna spätná väzba. Takže naozaj z celého srdiečka vám ďakujem za vašu priazeň. A poďme teda už na to. Poďme teda začať všeobecné energie. Mesiac júl pre znamenie Lev. No, takže dáme si takto kartičky Archaniela Michaela, kde poprosím ťa, Archaniel Michael, ukáž akú informáciu, čo majú vedieť znamenie Lev pre mesiac júl, čo bude ich hlavná téma, alebo čo je taká tá hlavná rada, na čo majú možno popracovať, čo majú zmeniť v rámci celkového nastavenia možno mysle, alebo tých aktivít, ktoré robia. Takže všeobecné energie, všeobecná rada, mesiac, ešte táto kartička cítim, že chce ísť von, takže mesiac júl, dobre. Dobre, táto je už odkrytá, takže necháme už odkrytú. Poprosím teda všeobecné energie, mesiac júl. No čo, vy budete mať dneska po 3 karty. Tak toto vyzerá zatiaľ, ale 4 dokonca, no dobre. Dobre, tak tu dáme ešte, takže anielské rady, všeobecné energie, znamenie júl 2025, všeobecné energie, odkazy pre znamenie, dobre, Lev, a ešte cítim, takto ďalej som si dala tie karty. Anieli Atlantidy, poprosím znamenie Lev, všeobecné energie pre mesiac júl, dobre. Takže ďakujem vysokobračným svetelným bytostiam a poďme sa teda, no musíme to troška rozklúčovať, lebo máte toho viacero. Ježiš, toto je krásne, no toto vám vysvetlím potom. No, máte to pestre, ako vždy vravím, sú to kolektívne výklady, takže samozrejme berte si to, čo sa mi rezonuje. Toto nie je osobný výklad, kde teda 99,9% je energeticky smerované na konkrétnu osobu. Berte si len z toho vždy to, čo sa mi rezonuje, to je to pre vás, čo vy máte pochopiť alebo porozumieť. Dobre? V prvom rade od vás sa tu veľmi žiada, a je tu aj Archaniel Jofiel, oslobodiť sa. To znamená, vám sa tu niečo ťahá z minulosti. Nejaké negatívne energie, niečo sa vám tam udialo. Niečo sa vám tam udialo a ja cítim z toho, že vy si to dávate za vinu. Hej, ako ja tu aspoň tak nacítujem, že vy si, niečo sa tam, ja neviem, či možno vzťah sa rozpadlo, ja neviem, manželstvo, niečo možno nevyšlo, možno si dávate za vinu, že no tak mala som inak odpovedať na tom pracovnom pohovore. Proste ja tam nacítujem, že vy si tam dávate silne niečo za vinu a od vás to, čo tu máš táto karta jednoznačne vyzýva, aby ste už s tým prestali a konečne boli k sebe vlídni. To znamená, vľudný, to znamená, že ako by som to vysvetlila, lebo ťažko sa mi hľadajú tie slova, jednoducho vy konečne už prejavte lásku a uznanie voči sebe samé, voči sebe samému. Hej, to znamená, aby sa oslobodili od toho, čo už možno nevyšlo, čo sa udialo, čo jednoducho nebolo to, čo ste si prijali.
Jednoducho malo vás to posunúť k tomu, aby ste niečo pochopili, aby vaša dušička nadobudla určitú múdrosť, aby sa posunula ďalej. A od vás sa teda chce, že jednoducho povedzte si, odpúšťam si, pristupujte k sebe s láskou. Proste povedzte si jednoducho ja som robil tak, ako som to v tej danej chvíli cítila a jednoducho pustite to, čo vás ťaží. Hej, že ja tu veľmi cítim, že normálne prejavte lásku k sebe. Lásku v sebe, povedzte si do zrkadla, že ľúbim ťa, si skvelá, si skvelý, si úžasný, zaslúžiš si byť ľúbená, zaslúžiš si šťastie. Dajte si to uznanie, miláčkovia. No, potom je tu, to je taká jedna oblasť, alebo pre ľudí, čo sa týka, lebo sú to zase všeobecné energie. Ďalšie, čo sa týka je, že začnite pracovať konečne na svojom živote v zmysle tvorby svojho života prostredníctvom sile mysle, vizualizácií, afirmácií, jednoducho tou tvorivosťou, tou tvorbou. To znamená, tu sa aj od vás chce, aby ste pochopili, že vy máte tvúrčí silu tvorca, že vy ste ten tvorca svojho života. Ono tu aj máte afirmáciu, že teším sa zo svojich tvúrčích síl a užívam je v záujmu najvyššieho dobra. Hej, to znamená, naozaj od vás sa žiada to, aby vy ste už konečne začali ten život tvoriť taký, aký si prajete. Aby ste boli aktívny tvorca, hej, že je to na vás, aby ste si uvedomili, že je to na vás, že nie ste obeťou toho, že čo sa vám v živote deje. Nie, vy už máte s tým prestať, vy si máte uvedomiť, že vy máte tú silu, vy ste ten silný človek. To, čo ste možno už pokašľali, čo sa v minulosti udialo negatívne, kašlite na to, vyznajte sebe lásku, pochopte sa, odpustíte sebe, odpustíte ostatným, osvobodte sa od tej minulosti a konečne je to na vás, začnite skúmať svoje možnosti, riešenia, čo by vás bavilo, akú prácu by ste chceli, aký vzťah by ste chceli, aké by ste chceli životné skúsenosti ešte zažiť, alebo zážitky. Jednoducho skúmajte, radujte sa zo života, smerujte k tej hojnosti, hej, to znamená, buďte si žiadostiví, to znamená, choďte si za tým, čo chcete. Pozrite sa, vy tu máte aj nádhernú afirmáciu, mierim k tomu, čo je skvelé a nádherné. Hej, že mierim k tomu, čo je skvelé a nádherné. Choďte k tomu. Toto už zanechajte, čo bolo, kašlite na to. Ale veľmi tu energeticky cítim, že musíte na tom pracovať. Ale skôr takého toho duchovného, energetického hľadiska, hej. To znamená, určiť si, čo chcem, predstavovať si to, skúmať rôzne možnosti, tešiť sa z toho. A veľmi vám v tomto bude napomocný Archaniel Michael, kde dvakrát vyšla karta Archaniel Michael, hej, že prvá karta, požiadajte Archaniela Michaela o pomoc s danou situáciou. Jednoducho vy tú pomoc z anielského sveta máte, ale je to na vás a pokiaľ vy nepožiadate o to, tak oni vám nemôžu pomôcť. Jednoducho je zákon slobodnej vôle, požiadajte o to a bude tá pomoc vám poskytnutá. A naozaj vám to vyšlo, že ešte druhá karta z inej sády kariet, že opäť Archaniel Michael, že on naozaj vás tu silne chráni, je tu pre vás. Archaniel Michael je veľmi dobrý aj, veľmi dobrý, to je také blbé vyjadrenie, ale jednoducho vie byť veľmi nápomocný, keď napríklad chcete preťať určité energetické putá s minulosťou, s tým, čo ste možno pokašľali, alebo vy to tak vnímate. Ja neviem, že ste reálne to pokašľali, ale že dávate si to za vinu, hej, ako skôr z toho pohľadu. Nič, čo ste urobili, nie je zlé. Jednoducho vy ste urobili a konali tak, ako ste to považovali za najlepšie. A to je úplne v poriadku, miláčka, to je úplne v poriadku. Vy zbierate tú múdrosť, vy zbierate tie skúsenosti predsa v tomto živote, takže tak sa stalo, jak stalo. Požiadajte Archaniela Michaela, nech pretne energetické putá s tou minulosťou, alebo s danou osobou, ktorá ešte stále cítite, že ste na seba naviazaní. Pustite to, buďte v láske, pristupujte k sebe s láskou, odpustíte sebe aj iným a choďte ďalej. Nebojte sa, začnite konečne tvoriť. To sa od vás chce, milí levi, aby ste už konečne začali využívať to, že vy ste tvorca svojho života a nie len nejaká obeť a Archaniel Michael vám bude nápomocný. Afirmácia. Mám silu a Archaniel Michael ma chráni. Ak potrebujete ochranu v nejakých situáciách, požiadajte o tú ochranu. Ak požadujete dodať odvahu, napríklad idete na nejaké jednanie a čo ja viem, sa cítite taký nesvoj, hej, alebo pracovný pohovor, alebo čokoľvek, alebo idete robiť nejaké rozhodnutie, že idete sa s niekým, ja neviem, rozísť a potrebujete tú silu, hej, aby ste niečo ukončili,
požiadajte Archaniela Michaela, on je tu pre vás a naozaj vyslovene dvakrát vám tu vyšla karta, že vy konečne potrebujete začať pracovať aj s tým duchovným svetom. Alebo vie vám pomôcť, no nemusíte nič, hej, samozrejme, ale vie vám to byť nápomocné. No, takže milí Levi, no, bude tam potrebná tá práca z vašej strany, ale tá hojnosť tam je, tá radosť, šťastie, nádherný život hojnosti, spokojnosti, tam je, hej, ten potenciál, ale začnite pracovať na sebe. Začnite troška preto niečo robiť a hlavne odpustite a zanechajte tú minulosť. Pustite to. Toto ja to v súdne nacičujem, že neviem, no strašne mi tu do myšlenky, že veľa z vás je tu, že si niečo dávate za vinu. Prestaňte s tým. Ste nádherné ľudské bytosti, ste úžasné dušičky. Vy ste urobili to, čo ste v danej chvíli požadovali to najsprávnejšie. Takže všetko, miláčkovia, sa udialo tak, ako sa malo. Každite už na to, urobte dúdu, hej, za minulosťou koniec, pretnite to a poďme na tie krásne začiatky do budúcnosti. No, takže poďme sa pozrieť, milí Levi, na pracovnú oblasť, kariéru, ako to tam vyzerá, že či tam bude nejaký posun, alebo nie, alebo čo, hej. Uvidíme, takže poprosím vysokovibračné ascetné bytosti, ukážte nám prosím, ako bude vyzerať práca, kariéra pre znamenie Lev. No, to nám to vyletelo. Je krásne. Ja už to vidím, že to bude dobré, ale povieme si. Takže kariéra Lev. Poprosím ešte doplnenie. Vývoj, práca, kariéra v znamení Lev. Mesiac júl 2025. Ja aj toto neberem všetky, ale túto nechám. Takže mesiac júl 2025. Práca, kariéra, biznis. Dobre, toto bolo viacero. Ešte teda zamiešam, ak chcete kartičky niečo dodať. Práca, kariéra, znamenie Leo, mesiac júl. No, tu už cítim, že už ďalej nepôjdeme. Dáme ešte tieto karty. Tak to ja vám to poposúvam, miláčkovia, že by ste to videli. Takže poprosím práca, kariéra, znamenie Leo, mesiac, júl, dobre. A ešte toto si doplníme, také rady, to dám zatiaľ takto bokom. Dobre. Toto zatiaľ zakryjeme a dobre, tieto cítim, že tieto dve budú. Dobre. Tak, ja si to troška tu usporiadam, aby ste to videli. No. Ježišmaria, to je krásne, miláčkovia. No, tak to vám to dám aj, že by ste to mali, lebo sa nám to takto krásne doplňa. No, takže, miláčkovia moji zlatí, vám sa zase, ideme od minulosti do nejakej budúcnosti. Čo sa týka pre mnohých z vás, tam bolo v oblasti práce, kariéry, biznisu nejaký koniec niečoho. To znamená ukončenie, odišli ste z práce, dostali ste výpoveď, ukončila sa nejaká vzájomná obchodná spolupráca, jednoducho boli tam nejaké problémy, hej, sú tu hora predstavujú nejaké prekážky, konflikty, problémy, je tu vlastne taká tá hmla, oblaky, čo predstavujú niečo, taký chaos, také chmáry, hej, jak sa hovorí, niečo skryté. Silne tu naciťujem, že mnohí z vás to ukončenie tej práce alebo tej kariéry alebo tej spolupráce bolo hlavne z dôvodu nepriateľského pracovného prostredia. To znamená, tam to bolo kvôli ľuďom. Ja to naciťujem, že tam to bolo hlavne kvôli ľuďom, nebolo to priateľské prostredie, cítili ste sa tam zle, bola tam nejaká závisť, boli tam podkopávanie nôh, nie dobre. A toto vy ste ukončili, respektíve v tom júli sa od vás žiada, aby ste už s tým skoncovali. Aby už konečne prešlo k tej smrti, ukončeniu tej transformácii na tie nové začiatky. To znamená, buď ste to teraz ukončili a tie energie si tam ťaháte, alebo veľká z vás to bude ukončovať. Toto už pôjdete preč. To, čo je veľmi dôležité a podstatné, to znamená, títo, čo ste boli v takýchto tých energiách negatívnych, to sa už ukončí, alebo sa v mesiaci júl to vyrieši. A k čomu smerujete? Niektorí si to už ukončili dávnejšie a vy už ste tu ako keby na tej ceste, ale to, čo je podstatné, pozrite sa, vy tu máte vlastne takého človečika a stojí pred takouto horou, to znamená, vy nastupujete na tú novú cestu, ktorá nebude ľahká,
ale smeruje na vrchol, to znamená, vy ste na tej ceste. Ono vám tu aj vyšla, pozrite sa, karta cesty. To znamená, vy sa posúvate z tohto, čo bolo negatívne, čo vás ťažilo, smerom vpred. Dokonca pre niekoho to môže znamenať, pokiaľ už má tú novú prácu, ktorá mu robí radosť, môže naozaj reálne znamenať tú cestu. Pre mnohých z vás, lebo sú to kolektívne výklady, tu je viacero významov, čo ja naciťujem. V prvom rade symbolicky naciťujem, že vy idete od tohto negatívneho na novú cestu, novú etapu, nové začiatky, lebo aj karta Pocanov predstavuje novú etapu v živote, predstavuje nové začiatky, pozitívne, nie je to nič negatívne, neľakajte sa, pozitívne začiatky, pozitívne nové udalosti, pozitívne situácie, nové situácie, zmena. A dokonca aj pre niekoho vyslovene to zahraničie, alebo služobná cesta, jednoducho cesta na pohovor, cesta za spoluprácou, cesta za zamestnaním, cesta môže byť aj zahraničná, lebo Pocany predstavujú aj zahraničie, ale jednoducho je tam pohyb vpred. Keď to bereme symbolicky, doslovne pre niekoho cesta. Čo je veľmi dôležité a podstatné, že k čomu my ideme, miláčkovia, tak vy idete a jednoducho ten mesiac júl buď odštartuje tieto zmeny pre niekoho, kto je ešte len tu, tí, čo už ste na tej ceste, čo už ako keby ste na to nabehli, toto ste zanechali, tak vás, pozrite sa, čaká úspech, je tu šťastie, karta hviezdy predstavuje splnené priania, pozitívny vývoj udalosti, pozitívny výsledok. Pokiaľ máte nejakú otázku, že ja neviem, zoberú ma do tej práce, čo chcem, vyjde mi tá spolupráca, tak karta táto, splnené priania, vyjadruje odpoveď jednoznačne áno. Vy tu aj máte tú novú etapu v živote, chápete, lebo Pocany sú nová etapa zmeny. Hej, takže je to nádherné, je to perfektné. Je to veľmi pozitívne. Tí, čo už máte tú prácu, ktorá už je tým vašim splneným prianím, je tá, čo vás baví, čo vás naplňa, čo vám robí radosť, tak tam je to bez zmeny, tam je tá stálosť, tam je to Božie oko, tam je to ako keby slniečko, bo slnko je úspech, šťastie, krásne udalosti, výhry, hej, lebo naciťujem, že aj výhry, hej, že nejaké finančné, tak áno, sú tam splnené priania, sú tam splnené tie spolupráce, ktoré chcete mať, splnený ten biznis, ak chcete rozbehnúť, tak áno, choďte na tú cestu. Hej, je tam to potvrdené, áno, pustite sa do toho vlastného podnikania, pokiaľ to naozaj tak cítite v srdci a vás to baví, tak choďte určite do toho a je tu tá ochrana. Je tu to božské oko, je tu ten dohľad, je tu tá stálosť. To znamená, pokiaľ vy už ste tu aj mnohí z vás, napríklad tí, čo už majú že tú stabilnú prácu, tak naozaj tam je tam tá stálosť, je tam tá hojnosť, je tam tá stabilita, je tam to majetkové zabezpečenie, je tam tá božská pomoc, Božie oko. Veľmi, veľmi, veľmi pozitívne tieto dve karty, možno jedné z najvyšších, úplne že perfektné, miláčkovia. A pozrite sa, čo tu máte. Máte nie že raz, 2 razy. Je tu karta, ako vidíte, vodu. Jednak voda reprezentuje vlastne emócie, city, to znamená, ak sa budete niečo napríklad rozhodovať, ale tu skôr to necítim, tu je to už skôr, že naozaj buď to ukončíte, alebo toto, tak naozaj riadte s tými pocitmi, citmi, tou intuíciou, ale zároveň ja z týchto kariet hlavne vnímam to, že naozaj nám to doplňa tú stálosť, tú rovnováhu, lebo vidíte pozrite sa, tie kamene, oni sú úplne krásne v rovnováhe. Hej, takže stabilné, je tam stabilita, je tam hojnosť, je tam rovnováha, je tam pozitívny vývoj udalostí, je tam tá voda, je tam to plynutie, sú tam tie cesty pre niekoho z vás, ale určite je tam aj symbolicky cesta od tohto ukončenia. Niekto ešte len budete ukončovať, že ste ešte len tu na začiatku tej cesty, ale už toto sa od vás žiada, už ten júl je veľmi prelomový a tí, čo už ste na tej ceste, tak v novej práci buď naozaj reálne tá cesta vás čaká, ale samozrejme, ak ste už na tej ceste, tak naozaj vy idete k tomu splnenému prianiu, k tomu úspechu, k tomu šťastiu, k tej stálosti, hojnosti, stabilite, rovnováhe. Krásne, úžasné karty. Naozaj veľmi sa teším a ja som ešte odkryla, alebo teda neodkryla, vlastne vyložila tieto dve karty, čo sa týka v podstate anielských rád na pracovnú kariérnu oblasť a pozrite sa, ja odpadnem, pozrite sa, čo vy máte. Vy ste tu mali, hej, tí, čo bolo nejaké nepriateľské, to proste jednoznačne tu naciťujem, že fakt, že nejaká závisť, nejaká kolegyňa, kolega, nie dobre, tak pozrite sa, vám idú do života ochotní ľudia. Hej, že vy od tohto idete k ľuďom, ktorí budú nápomocní, ktorí budú pozitívne naladení, ktorí vás budú si vážiť.
ktorí vám pomôžu, ktorí budú ochotní vám pomôcť. Hej, že pozrite sa, splnené prianie, stálosť, nádhera. Takže naozaj je to o tých ľuďoch. No ja to silne nacitujem tie medziľudské vzťahy. Jednoznačne tam. Ak tam bol problém, určite bol. To sa ukončilo, alebo sa bude ukončovať a idete k tomuto nádhernému. No a pozrite sa, máme tu kartu aj odpustení. A to je jednoznačne spojené tiež zase s tými vzťahmi, to znamená, pokiaľ cítite vo svojom srdci stále ešte nejakú záž voči niekomu, kto vám ublížil, nejakú zlosť, nejaký hnev, nejaký smútok, tak miláčkovia moji zlatí, je na čase odpustiť, pustiť to, ale odpustiť aj sebe samému. Ak si dávate niečo za vinu, jednoznačne odpustíte sebe aj ostatným. A vtedy sa posuniete na túto nádhernú, úžasnú cestu. Takže vyzerá to krásne, naozaj dobre to vyzerá v rámci tej pracovno-kariérnej oblasti. Naozaj, ak ste niečo, že čakali na nejaký výsledok v rámci investície, tak je tu splnené prianie, sú tu aj potenciál výhier, získate prácu, ktorú chcete, splnené prianie a hlavne tam budú ochotní ľudia, že konečne to bude tá práca, kde máte dobrý ten kolektív a finančne je tu rovnováha, je tu stálosť. Veľmi dobré, takže ja som spokojná, verím, že aj vy. Dobre, dáme si to takto naspäť bokom a ideme pokračovať. A dáme si teda tretiu oblasť, vzťahy, partnerstva, láska. Takže poďme sa na to pozrieť, čo vás v júli môže postretnúť v oblasti vzťahov, prípadne lásky, partnerstva. Znamenie lev, bude tam nejaká zmena, nebude zmena, ako sa budú vyvíjať vzťahy, znamenie lev, mesiac júl, no tu už tieto kartičky nechcú viacej, no krásne, dobré, takže znamenie lev, no tak, ale vy lietáte kartičky, poprosím po jednej vysokovibračnej lásky plné svetelné bytosti, ja to dám takto, miláčkovia, poposúvam, takže vzťahy, znamenie lev, mesiac júl, vzťahy. No, dobre, rozumiem. No, dobre, ešte dáme takto, takže vzťahy, znamenie lev, mesiac júl. To troška poposúvam, dúfam, že to vidíte. Takže ešte poprosím, je tam nejaká karta, čo? Dobre. Dobre, no, takže dve roviny, alebo také dva základné smery. No, miláčkové, ja by som začala s tou pracovnou oblasťou biznisovou, lebo je to muž, je to mužský princíp, to znamená vlastne tá tvorba hmoty, fyzično, majetky, peniaze, financie, jednoducho tá fyzická tvorba, hej, že nie je to tá intuícia, cíti, láska, jednoducho natvrdo, hej, biznis, práca, to znamená, pozrite sa, čo nám vyšlo, a ešte nám sa to potvrdzuje, hej, že peniaze. Takže ohľadom tej kariérnych vzťahov, pracovných vzťahov, obchodných partnerstiev, tak jednoducho tu naciťujem, že buď sa nám to ešte zase ťahá z tej minulosti do júla, kde vychádzate z tých falošných, nepriateľských pracovných biznisových partnerských vzťahov, čo sa týka peňazí, financie, biznisu, budovania, podnikania, tak je tam určite tá faloš. Buď ešte ste v tom prostredí, alebo z toho vlastne vstupujete, hej, že z toho, čo ste vyšli. Ale jednoznačne to, čo sa nám aj poodkrylo v tej práci a kariére, čo som vám aj povedala, že tam bolo nejaké nepriateľské to prostredie, tak naozaj tu sa nám to potvrdzuje, nejaká faloš, nejaké klamlivé informácie, niečo skryté, nejaké klamstvo. A je to, hlavne sa to týka práce, financie, kariéry. Nenaciťujem to, že by niečo doma, alebo v rámci lásky, v rámci vzťahu. Toto nenaciťujem, toto je vyslovene v rámci práce. Buď sa ešte s tým budete stretávať mesiaci júl, alebo už od tohto idete. Ale jednoznačne tam pozor na ľudí. Pozor na ľudí a pozor na faloš, preverujte si informácie. Tu aj cítim, že keď aj nejakú... Ja to tak naciťujem, že pokiaľ dostanete aj nejakú takú nabídku, ponuku, niečo ohľadom peňazí, kde zainvestovať nejaké peniaze,
Tak pozor na informácie, dávajte si pozor na podvody. Je to také, že neviem, čo sa to musí stať, ale môže tam byť niečo falošné skryté. Preverujte si to, dobre? Takže toto je také, úplne akože tip-top, jak sa hovorí, ale dobre, hej, pozrite sa, slnečko tu vychádza z tých mrakov, lebo mraky predstavujú nejaké problémy, ale predstavujú aj niečo také zamhlené, niečo skryté, hej, ale to slnečko tu presvetľuje, to znamená, ono nám to vlastne hovorí to, že ono sa to presvetlí, vám sa ukáže tá pravda. Hej, takže v podstate dojdete, hej, k tomu úspechu, lebo zase horá prekážky, problémy, ale je to osvetlené, hej, to znamená, že cesta na ten vrchol je osvetlená, smerujete k tomu, je to dobré, ale nejaké menšie také, konflikty tam môžu byť, niečo falošné, niečo v tej práci, ja to tam nasyťujem, pozor na to. Dobre, potom tu máme, čo tu máme? Máme tu vlastne také zimné obdobie, ja tu naciťujem, hej, ono je to v podstate také niečo ustrnulo, hej, že niečo sa neúplne také hýbe v rámci tých vzťahov, ako peniaze tam sú, hej, že ako z hľadiska toho finančného je to dobre, ale v rámci tých vzťahov je tam nejaká tá falošná, niečo také ustrnuté a treba to posunúť. Ja to nacičujem, že tu by som ešte doložila, ešte poprosím doložiť toto, tu pracovné vzťahy, čo tam môžeme vedieť. Pozrite sa, Ježišmaria, vy to máte dvakrát potvrdené, že aj keď sú tam tie prekážky, tak je tam to zlato, je tam ten úspech, je tam to šťastie, lebo vlastne to slnko, hej, ako to aj vidíte, že osvetľuje ten vrchol, lebo to, ako ja to symbolicky chápem tak, že vlastne je tam, že máte tam to, lebo slnko predstavuje šťastie, úspech, pozitívny výsledok, tak áno, je tam ten vrchol, vy v tom vrcholu dojdete k tomu pozitívnemu výsledku, je tam to šťastie na tom konci. Hej, že na konci tých prekážok, áno, je tam to šťastie, je to dvakrát, nám tu vyššie, pozrite sa nádherné karty, že osvetlený ten vrchol. Takže je to dobré, hej, že naozaj tu slnečko spoza tých mrakov ide. Zlepšuje sa to v júli, zlepšuje sa to, začínate na tom, na tej ceste ste, pozrite sa, ešte idete tou horou, ešte idete tými prekážkami, ešte to necítim, že je úplne ukončené, ale už idete na tú cestu k tomu vrcholu, k tomu osvetlenému, hej, k tomu úspechu, k tomu šťastiu, k tým krásnym vzťahom, aj pracovným, aj biznisovým, kariérnym, dobre? Ale skôr tu cítim, že tak nastupujete na to. A pozor, ako vravím, ak nejaké nábytky, ponuky, tak pozor na faloš, pozor na nejaké skryté informácie a niečo v tej pracovnej oblasti môže tam troška byť, že niečo z pohľadu nadredeného, neúplne možno také úprimné jednanie. No ale pozrite sa, zase karta je tu tá cesta, hej, že ste na ceste, je to osvetlené, idete k tomu slnku, takže je to dobré. K tomu vy smerujete, je to fajn. Je tu aj tá karta kotvy. Karta kotvy predstavuje vlastne ukotvenie, pevné puto, pevné vzťahy, pozitívne vzťahy, ukotvenie, úspech, predstavuje okrem iného aj úspech, šťastie, to znamená pozitívny výsledok, takže dobre to dopadne. A táto karta vyšla v rámci domu a ja to silne naciťujem, že v tej rodinnej sfére, s tou rodinou, s tým partnerom, s tými deťmi, s rodičmi, s súrodencami, tam je to dobré. Tam je pevné puto, tam je to stabilné, tam je to ukotvené, tam je to šťastné, lebo kotva je aj šťastie, úspech, láska, priateľstva, tam je to krásne, hej, tam je to dobré. Toto ohľadom domu, tam nič, nejaké zmeny výrazné, vôbec nenacičujem, tam je to pozitívne, tam je to krásne, slnečné. Tu troška nejaké to pracovné, hej, ohľadom by si niečo falošné, niečo skryté, to tam nacičujem, ale to vy zvládnete, vy idete na tú cestu, takže vy to zdoláte. Hej, ten pozitívny vrchol, výsledok tam je, takže dobre. A poďme si dať radu, poprosím na oblasť vzťahov pre znamenie Lev, že čo nám poradíte v rámci tohto výkladu miléniovské bytosti, čo majú levy vedieť. Alebo, toto neberiem takto. Ešte poprosím, čo majú vedieť. Dobre, takže tieto 4 kartičky tu naciťujem, že stačí. No, výborne. Ježišmaria, miláčkovia, pozrite sa, čo vy máte. Dvakrát áno. Hej, to znamená, vy tu máte jednoznačné potvrdenie, že áno, vy k tomu nadviazaniu tej lásky, pevného puta, pevného zväzku, nájdenia partnera, nadviazania úžasných obchodných partnerstiev, priateľstiev, k vyriešeniu nejakým sporom, vy k tomu dojdete. Áno, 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 hej, že dvakrát áno, to málo kedy sa stane, hej, že Ježišmaria, takže áno, bude to dobré, ale ste na tej ceste, hej, že ešte v júli, možno sa to už vyrieši v tom júli, že áno, áno, áno,
ale pre niekoho zase ešte na tú cestu nastupujete, ale pre vás je podstatné, že k čomu dojdete a áno, dopadne to všetko dobre. Hej, aj v rámci lásky, vzťahov, aj v rámci nejakých vyriešenia konfliktov, možno na pracovisku, v rámci nejakých nezhôd s obchodnými partnermi, dobre to dopadne. Dôležité je to, že vy ste pripravení na toto všetko, vy to všetko zvládnete. Už ste buď tým prešli a už ste pripravení na tú krásnu spoluprácu s niekým alebo krásne vzťahy, alebo ešte len na tú cestu nastupujete, ale určite to zvládnete, ste na to pripravení, dopadne to všetko dobre, áno, áno. A na tej ceste to, čo sa od vás chce, poslúchajte svoju intuíciu. To znamená, pozrite sa, faloš, niečo skryté, nejaké tajomstvo, niečo nepravdivé, klamlivé. Riadte sa intuíciou. To znamená, ak vám niečo na niekom nesedí, hej, že niečo vám hovorí, ja neviem, nejakú ponuku vám dala a vám sa to nezdá, vám dačo na tom nesedí. Že neviete logicky povedať, že čo, ale vám to nesedí, tak miláčkovia, intuícia nikdy neklame. Riadte sa intuíciou. A ste na to pripravení, aby ste si riadili svoj život, aby ste sa tým riadili, hej, že vy na to máte. No, takže super. Takže dopadne to dobre. Bude tam tá potrebná tá práca, pre niekoho zase ešte na sebe, ale v rámci rodiny, v rámci vzťahov, lásky, toto je tu veľmi dobré. Skôr toto také pracovné, finančné, to tam cítim kariérne nejaké vzťahy, že niečo tam nie úplne hrá, hej, že niečo je tam troška falošné. Ale každopádne, ja vám teda veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto videa, aj celkovo mojich videí. Ďakujem vám za každú spätnú väzbu, za každý krásny pozitívny komentár, veľmi sa z toho teším. Ja som sa aj takto rozhodla, že ako také poďakovanie pre vás všetkých by som chcela urobiť súťaž, ktorú by som žrebovala 8.8., kde vyberiem 4 vlastne z každého okruhu znamení jedného človeka z vodných znamení, z ohnivých, vzdušných, zemských, 4 ľudí, ktorých vyžrebujem 8.8. S tým, že urobím pre vás výklad osobný priamo pre vás, s tým, že na akúkoľvek oblasť, čo vás zaujíma, alebo oblasti, alebo čokoľvek, čo by ste chceli mať zodpovedané, tak určite vieme to takto urobiť. S tým, že to žrebovanie by som urobila 8.8. Ja to aj všetko nahrám, uvidíte, ako vlastne niekoho vyberiem. A pokiaľ vás to zaujíma, lebo nie každého to zaujíma, ale pokiaľ vás to zaujíma, tak mi dajte vedieť tak, že napíšte mi do komentára pod toto video, ak ste lev, tak pod leva, ak ste barán, tak pod barána, čokoľvek, aké ste znamenie, pod toto video mi napíšte, mám záujem o výklad a kľudne dajte aj také srdiečko, že skôr to tak vizuálne uvidím, dobre? Aby som si to ja potom v rámci žrebovania vedela vyfiltrovať tých ľudí, čo komentovali a majú aj záujem o výklad. Lebo veľa komentujete a nemáte záujem o výklad, tak samozrejme pre týchto, čo by ich to zaujímalo, čo by chceli, takýto osobný výklad zdarma, ako taký darček pre vás, tak 8.8. budem žrebovať. Máme na to nejaký mesiac a dačo, tak kľudne napíšte mi do komentára, mám záujem o výklad, dajte srdiečko a ja budem vedieť, že sa chcete zapojiť do súťaže a každopádne vám naozaj veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň. Ak sa vám moje videá páčia, tak budem vďačná za váš odber. Samozrejme je to na vás. Prajem vám teda v živote všetko dobré, milí leví, milé levice. Nech sa vám v živote darí, nech sa vám všetko splní, nech sa toto vyrieši, čo tu bolo nejaké, hej, čo úplne nefungovalo. Budem vám teda držať palce, nech to dopadne výborne. Majte sa mi krásne, prajem krásny deň, pa pa pa!